Uvedomte, že tí najrozhnevanejší sú dnes samotní Ukrajinci, pretože zistili, že namiesto boja za nezávislosť financovali zlaté záchody pre oligarchov. Jermak je najnenávidenejší muž na Ukrajine a preto som povedal, že robiť to v čase, keď sa Ukrajina bráni, je nie nejaká sprenevera, to je vlastizrada. A mimochodom aj bývalý podpredseda vlády je už obvinený nielen za spreneveru, ale aj za vlastizradu. Čiže porovnávať tu 13 miliónov s desiatkami miliárd rozkradnutými pre potreby aj obrany, lebo zoberte si napríklad okrem týchto vecí, len minulý rok bola odkrytá korupčná sieť, kedy sa spreneverilo peniaze za $40 miliónov, ktoré mali ísť na 10 000 mínometných granátov. Ani jeden granát z toho nedošiel na front. Budeme. Dobre, čiže ten rovnaký meter, o ktorom hovoril pán Klus, neplatí, hej, v tomto? Je to obrovský, že prestaňme to zametať pod koberec, je to najväčší korupčný škandál momentálne v súčasnom svete a nedá sa to len tak povedať, že aj u nás je korupcia. No všade je korupcia, ako vidíme. Aj Brusel má teraz obrovský problém a nefandíme si ešte vlastne odpoveď pánovi kolegovi, že je to dôkaz, že na rozdiel od Ruska alebo Slovenska tam fungujú inštitúcie občianskej spoločnosti. Toto neodhalili inštitúcie občianskej spoločnosti. Tie nahrávky, ktoré sa zverejnili, to nebola náhoda, že to prišlo práve v čase, keď bol zverejnený mierový plán. To je súčasť sústredeného tlaku Američanov na Zelenského tým. Oni to vedia.